A skús mi povedať, kto to je. Ja keď som nevedel, že sedí vedľa mňa, si poviem, že to je Marian Čekovský. To je... Alebo Michal Hudák. Nie, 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 no to je skvelé, že takýto vážení ľudia... O to väčšia zodpovednosť uhádnuť. O to väčšia hanba neuhádnuť. Potom aj to sa u nás bohužiaľ niekedy deje. Dúfam, že na to raz, je tajný host. Raz sa to stalo, raz. To sa to viackrát. To ste ešte neboli s nami dvoma, chlapci. S tajným hosťom... S tajným hosťom sme sa už niekedy stretli osobne. Stretli. Tajný host je ergo zo Slovenska. Áno. Pracuje v oblasti showbiznisu. Áno. Je to muž? Muž. Je to niekto, koho vidíme aj na televíznych obrazovkách? Áno. Aj na obrazovkách televízie Joj? Aj. Je to herec? Aj herec. Teda nielen herec, aj... Čo teraz mám dať? Moderátor alebo spevák? Je trebárs aj polovník. Trebárs. Hydro, aj hydroterapeut? Nie, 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 nie. Je to Gabi. Dobre. Tak je... Čo, Gabi? Štipec dole a ideme. Tak, Dobre, tak skúsim. Herec aj spevák? Spevák nie. No, prepravo. Aj je veľmi dôležité no, povedať, to je jasné. Podľa toho by ste si ho... Moderátor, režisér... Tanečník. Poznáme sa s tajným hosťom, aj my dvaja máme tu čest. Áno, si... áno. Preto je to herec a tanečník. Áno. Aha. Počkaj, prečo som to trafil? Fanáme to. Lebo teraz neviem, pomôžte mi. Herec a tanečník. Tony Porucha. Je to Tony Porucha. Ahoj. Že to bude... Úspešné toto kolo. Už. My už sme spolu aj tancovali. Áno. Hej, tak to som predpokladal. Takúto rýchlosť. Všetci sme si tancovali. Tony Porucha alebo Martin Rakický. Jak ťa poznajú častejšie? Pod pseudonymom? Ja už som ani není Martin Rakický. Ja sa priznám, že ja som taký, jak v nejakom filmu, že všade ma volajú inak. Aha. Ale väčšinou Tony Porucha. A tu v nemocnici si čo? Tu som Anton Mokrý. A pozrite, nie? Je to také. Ja ti hovorím, hydroterapeut. Je to hydroterapeut. Gabi. Dokonca na Antona namenený mi píšu. Prišiel od Gabi. Ty tam robíš toho záchranára. Ja som si to všimol. A vieš, čo mi vždy často napadlo, že ako si ten chalan môže pamätať tie texty, lebo ty to musíš vysypať rýchlo, lebo zomiera ten pacient a ty ideš samé latinské názvy, čo všetko mu je. Ty máš najťažšie texty zo všetko. A to sa tak zdá, ale ja zase nemám toľko natáčacích dní ako kolegovia, takže ja mám viac času na tú prípravu a mám taký odstavec a keď venčím večer psov deň predtým, tak to zvládnem. Ty počuj, a ako to býva, že tebe tam neukladajú tých ranených na vozíku, ty si ich natlačíš postupne do nemocnice a máš 2 týždne pokoj zase? Bohužiaľ nie. Musím si to odbiť tak paušálne cez celý mesiac. Vždy dostaneš jedného raneného. Vždy jedného, dvoch, troch. Tam reálne aj niekto leží? Áno, leže tam. Áno. Ale väčšinou veľmi sú spokojní akože s tým. Niektorým je to nepríjemné. Že dobre, dobre tlačíš. Že dobre vozíme a je to príjemné. My ich len prevážame, vozíme a oni nič nemusia. Keď sme hovorili o tom, že si aj tanečník, tak sme ťa, a to je otázka, vydávali, alebo ešte stále vydáme v Pastels? Ešte sem tam tento rok ste ma mohli vidieť, ale už sa priznám, že je to stále menej a menej aj s tým, jak prišiel malý na svet a aj sa teraz tak pracovne trošku inám zameriavam, takže ten tanec bohužiaľ ako keby išiel na také posledné kvázi miesto v tom rebríčku. A strihol by si si ešte, lebo to nie je úplne jednoduchá vec. To si trúfam, akože, čo sa týka toho, tak udržiavam sa vo forme, ale keď mám chuť, tak si zatancujem skôr doma alebo niekde, kde sa dá. Normálne doma si vyskúšaš nejaké? No maj si sám pošle honorár potom. A tam dávaš alebo s Dáškou? Aj s Dáškou, veľakrát, keď máme nejakú party. Takže s ňou asi najviac ináč tancujem, keď sa to tak zoberie. Že či ti stíha pri tých choreografiách vašich? A lebo... sníha, ona je temperament, sníha. To ja viem, len neviem, aká je tanečnica, alebo speváčka je fantastická. Bol si už na predstavení Bodyguard? Bol, ja tam aj účinkujem dokonca. Aha, to som nevedel. Lebo... A ja tam poviem vetu. Lebo ja som ho ešte nevidel. Nahratu, určite príď. Ale videl som šoty z toho, kde aj môžem, že Mamba povedať, Dáša Mamba, lebo tak je známa tvoja partnerka, kde práve ona spievala, ani mi nenapadlo, že tak krásne spieva. Lebo vedel som, že dobre, ale toto bolo naozaj bravúrne. Bola to veľká vec, museli ste sa veľmi rodinne zladiť, aby to stíhala. Bolo to také náročné, ale ako spomíname na to príjemne, že bolo to veľmi príjemné a teda...
za ňu poviem, že ona sa až tak zas na to nepripravovala. Jakože už tam, keď bola, tak to je 150%, ale akože doma všetci si mysleli, že počúval si to 3 mesiace v kuse, ale ani som sa to nenapočúval. Nie, viac si ty potancuješ doma, ako ona pospieva. Nemocnica, možno to neviete, len tu cez cestu sa natáča, cez chodbu. Cez chodbu, no. Tak ja sa automaticky oblekol. Si sa nemusel ani prezlekať, tak utekaj, lebo máš tam naloženého pacientika. Ďakujeme veľmi pekne. Tony Porucha bol náš tajný host. A toto bolo dnešné Inkognito. Ďakujeme veľmi pekne. Boli ste výborní, verím, že ste sa zabavili a verím, že sa uvidíme aj o týždeň. Pekný večer. No a ďalšia súťažiaca je Eva, nech sa páči. Evička, my si ťa veľmi vážime, preto by sme chceli, aby si vedela, že nám to nie je jedno. Sme to ako jedna veľká rodina. Minulé ma zastavil pán, ktorý mal 200 kg a hovorí, že my silnejší. A ja, že sme naozaj v rovnakej kategórii? Nie sme, 200 naozaj nie. To je presne debata, že... Chlapík sa pýta dámy, že prosím ťa, že koľko máš rokov? No, nie je slušné pýtať sa dámy, koľko má rokov. Aha, a koľko vážiš? Mám 42 rokov. Jasné. Vybavené. Dobre. A potom existuje aj tá B verzia. Ty koľko vážiš? To nie je slušné dámy sa pýtať. Ale aspoň prvé tri čísla.